Zaškrtávacie políčka sú používané na to, aby prepínali medzi stavmi. Keď ich používame v svelte, tak neviažeme vstupnú hodnotu, value, ale viažeme atribút checked, tak ako to vidíme tu. Tento program má fungovať tak, že keď toto políčko zaškrtnem, tak sa mi má aktivovať toto tlačidlo. Zatiaľ to nefunguje, zatiaľ funguje iba ten defaultný smer. Máme nastavenú hodnotu premenné yes na false. A tá premenná yes sa využíva v tejto podmienke. Momentálne teda false, takže sa zobrazuje tento text. No a tlačidlo sa nedá momentálne kliknúť, pretože táto vlastnosť, ktorá určuje, či sa dá na tlačidlo kliknúť alebo nedá, je momentálne pravda. Tlačidlo sa nedá použiť. Yes je false, negácia je pravda. No nemáme zatiaľ žiadnu možnosť, ako hodnotu tej premennej yes meniť. Musíme dostať tú hodnotu z HTML do JavaScriptu a to sa robí pomocou toho bind. Keby som tu dal bind a teraz nebudeme viazať hodnotu, ale atribút checked a dáme tam yes. Toto môžeme vyhodiť. No a teraz to vyskúšame. Klikneme na zaškrtávacie políčko. Po tom kliknutí sa tá hodnota atribútu checked nastaví na pravdu. Takže yes bude pravda a keď je pravda, negácia pravdy je nepravda a tlačidlo bude dostupné.